No, je dom. Danielko, je dom. Danielko, je dom. Na dome je. A tu máme tento, tu, Danielko, čo je jemný na dome? testa. Danielko, čo je na dome? Čo je na dome, Danielko? A čo ide z komína? Dym. Asi dym. A ako sa voláš? Ako sa voláš? A mamka ako sa volá? Ako sa volá mamka? Ivika. A tati ako sa volá? Tati ako sa volá? Jak sa volá táci? Jojo. Jojo? Hej. A čo je na dome? A čo ide z komína? Dym. Povedz ďakujem. Ďakujem. Páči. Páči? Díky. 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 Ty máš mohol Díky. mekina. Pozri, takéto modré je. A modré? Čo je modré? To... Ne. Áno. No. Čo si otával farbičky. A slniečko, aké je slniečko? To je toto. Žlté. A jablčko? Toto? Červené, áno. A červené není A jablčko. povedz, ako sa voláš? Ako sa Nako! voláš? A mamka ako sa volá? Mama! Tak. Čo kreslíš? Ne. Nakreslí mi auto? Nakreslíš mi? Nakresli domček. Akože to má byť travička, hej, také pasiky.